Peťo, Peťo. Indicia je postielka. Môže sa to používať napríklad v spojitosti so zvieratkami? Môže. Vyrábate pre tie zvieratka klietko, terário, hniezdo, búda? Slovensko muž? Mm-mm, pokazili sme si to. Hej. Slovenská žena, umelkyňa? Umelkyňa. Speváčka? Nie. Slovenská žena, umelkyňa, herečka? Áno, tam sme dobre. Je to herečka, ktorá hráva v Bratislavskom divadle nejakom? Nie. Ježiš, mne by sa strašne páčilo, keby to bola moja kolegyňa milovaná z Nitry. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.